Tak ja vás vítam, ešte raz sa predstavím, moje meno je Vereš Karol, pracujem teda vo firme WebGlobigon a mojou dnešnou témou teda bude nejaká rýchlosť webu, rýchlosť WordPressov webu a rád by som vám ako keby ukázal nejaké základné tipy a tých tipov, ako zrýchliť web a čo ho spomaluje, je naozaj množstvo. Ja vám ukážem samozrejme tie nejaké najviac, tie, ktoré vám najviac pomôžu, tie, ktoré zároveň stojí možno najmenej nejakej práce alebo vášho času a ktoré teda naozaj majú nejaký najväčší vplyv, tých možností samozrejme veľa. Ak teda môžem začať, tak téma celkovo WordPress, hej, rýchlosť, je to populárna téma už naozaj mnoho rokov, už to hovorím niekoľkokrát, existuje priamo, toto je myslím, že obrázok z asi dvoch dní dozadu na Google, takmer 30, alebo teda presne 36,5 milióna výsledkov na vyhľadávanie WordPress, Speed a podobne nejaké kľúčové slova. Takže je to téma, o ktorej sa veľa hovorí, veľa sa o nej píše, rozpráva, diskutuje, argumentuje a napriek tomu aj tak stále veľa ľudí hovorí, že WordPress je pomalý a nejaký e-shop na tom určite nerob a niečo podobné. Takže ja vám ukážem, ako sa to dá spraviť a ako by to teda malo byť nejaké, alebo teda ako to spraviť nejaké rýchlejšie. Základné otázky teda pred akoukoľvek nejakou optimalizáciou, keď ideme čokoľvek zlepšovať, čokoľvek zrýchlovať, je dobre si položiť nejaké otázky. V tomto prípade si môžeme povedať, že čo chceme dosiahnuť. Hej, chceme dosiahnuť, OK, hej, chceme mať rýchlejší web, ale čo to v praxi znamená? V praxi to môže znamenať, že chceme ušetriť čas používateľov. Jasné, ale napríklad nielen používateľov. Moja prednáška nesie názov Rýchly WordPress pre používateľov aj správcu. Takže povedzme, máte nejaký tím autorov, chcete šetriť ich čas, nikoho nebaví, že sa prihlásim do WordPressu, kliknem publikovať nový článok a čakám 10 sekúnd, kým sa mi vôbec načítá niečo, napíšem to, kliknem publikovať, ďalších 10 sekúnd, ne, naozaj šetri čas. Vo výsledku sa dá samozrejme šetriť toho viacej, dajú sa šetriť rôzne dáta, keďže často ten web je pomalý práve možno kvôli nejakej dátovej náročnosti, môžete šetriť dáta, čo znamená, ako keby, alebo teda inými slovami, môžu tu byť samozrejme aj nejaké ušetrené peniažky za prevádzku, hej, nižší trafik, čokoľvek, možno nižší hosting, nižší server a teda. Keď už možno viete, že teda, čo chceme dosiahnuť, je dobre si možno povedať, že OK, prečo to chcem dosiahnuť, hej? Lebo to, že chcem mať rýchly web, môže byť fajn, ale ak ma to bude stať strašne veľa peňazí, strašne veľa mojej práce, tak a získam tým napríklad, že nič, že mi nikto na tú stránku nechodí, tak tiež to možno nemusí byť na nič dobre. Takže dobre si možno zhodnotiť nejaký aktuálny stav, OK, načíta sa mi to 20 sekúnd, videl som kopec webov, ktoré predávali, zarábali a načítavali sa 20 sekúnd. Podľa mňa niečo hrozné, ale OK, fungovalo to, niekomu, niekto má trpezlivosť, môže to fungovať. Ja by som asi nemal. A samozrejme, istým dôvodom, prečo optimalizovať, môže byť nejaké postavenie na trhu. Keď napríklad aj ja vám tu teraz hovorím o rýchlom WordPresse, asi by nebolo dobre, keby sa môj web načítaval 20 sekúnd. A takisto môžete mať tak podobný problém aj vy, že povedzme, ak ste nejaké štúdio, nejaká agentúra, alebo nejakí developeri a budete hovoriť, že robíte dobrý WordPress, že robíte dobré WordPressové weby, asi tiež nebude dobré, keď váš web bude úplne že najhorší na svete. Takže aj to môže byť ten dôvod, že prečo to vlastne vôbec robiť. Ďalšou otázkou, že ako na to, to sa vás budem snažiť previesť práve počas tejto mojej prednášky a môžete si položiť takú istú bonusovú otázku, že čo sa stane, ak to nespravím. To už je potom asi každého na tom, alebo na zvážení každého z vás. Poďme teda na to, hej, možno pre niekoho krutá pravda, pre niekoho možno už veľmi dobre známa realita. Z môjho názoru, pomalý web nespôsobuje to, alebo teda príčinou pomalého webu nie je väčšinou to, že by tam tomu webu niečo chýbalo, ale naopak, že tam toho strašne veľa, je tam strašne veľa niečoho, hej, widgety, prídete na blog, plný bočný panel, sú tam kalendáre, odkazy, zapíš sa do newslettera, pop-up okna, milión reklamy, hej, takže ako keby ten WordPress nie je pomalý väčšinou kvôli tomu, že by mu niečo chýbalo, ale naopak, že má niečo strašne veľa. Už aj kolegovci predo mňou spomínali, aj Roman, hej, Jablko to spomínal vo svojej prednáške, veľa pluginov, pomalý web, hej, otázka je ale, že koľko je veľa? Je veľa pluginov 5, 10, 30, 40. Ak potrebujete 30 pluginov a neviete tú funkcionalitu inak vyriešiť, tak nemôžete tie pluginy deaktivovať, aby ste si zrýchlili web, lebo si tým odstavíte ten biznis. Takže tým sa dostávam logicky k tomu, že tá kvantita áno je dôležitá, možno menej pluginov, keď sa dá, nemusíte používať plugin, keď je to len nejaký odkaz alebo niečo, čo si viete urobiť aj sami ručne, alebo to robíte raz za pol roka. Ale vždy preferujte radšej kvalitu. Hej, nevadí, že máte 30 pluginov,
Ja na niektorých svojich weboch im mám viac ako 30, ale ak robia to, čo robia dobre a nespomalujú to, OK, prečo nie? Aj samotný Wootim sa vlastne takto vyjadrujú o tých svojich pluginoch, že radšej kvalita ako kvantita, lebo aj keď budete mať jeden plugin, tak aj keď ten jeden plugin bude zlý, môže vám to celé odstaviť. A najmä keď budete mať pomerne navštevovaný web typu 100 000 návštev denne, tak to, čo nerobí problém na nenavštevovanom webe, môže naozaj robiť veľký problém pri obrovských návštevnostiach. Takže určite preferujte kvalitu pred kvantitou a mali by ste byť v pohode. Poďme teda konkrétne na to. Hej, opäť, kedy optimalizovať? Často si v tých rôznych článkoch, ako som uvádzal, hej, množstvo kontentu na túto tému existuje. Kedy optimalizovať? Kedy je stránka pomalá? Ak sa načíta viac ako 3 až po 3 sekundy, 5 sekúnd, ak na načítanie stránky potrebujem 2 MB, 3, hej, kedy je tá hranica, že kedy to robiť? Je to vždy individuálne a určite odporúčam, proste robiť to vtedy, keď máte pocit, že sa to dá, že sa to dá spraviť lepšie. Niekedy už môžete dosiahnuť istú hranicu, kedy proste OK, vždy sa dá robiť niečo, ale už to možno neprinese nejaký želaný efekt, alebo to stojí výtočne viacej, ako vám to prinese. Takže optimalizujte vtedy, keď máte pocit, že to môže byť lepšie a ako keby opäť žiadnu chybu nespravíte. Čo má teda vplyv na rýchlosť? Dalo by sa povedať, že sú to nejaké tri základné veci. A prvou z nich, ako keby, oni sú zoradené viac menej podľa nejakej dôležitosti aj veľmi voľne. Je to určite hosting, ako nejaký základ toho webu, na ktorom tom web beží. A je to ako keby dôvodu, že nejaká tá škálovateľnosť, respektíve nadimenzovanie toho hostingu takého, že keď mám nejaký osobný blog, tak asi mi určite bez problémov stačí zdieľaný hosting za pár eur mesačne. Ale ak mám stránku, ktorú pozná pol národa a chodí na ňu každý deň a preklikávajú si tam 10 stránok každý večer, tak asi mi už ten hosting základný stačí nebude a potrebujem niečo viacej. Takže ten hosting musí vždy odzrkadľovať vaše potreby a byť na to nadimenzovaný. Ďalším výrazným, alebo teda nejakým faktorom, ktorý vplýva na rýchlosť webu, sú ako keby nejaké úlohy, v tom zmysle, že sú to úlohy, ktoré je potrebné vykonať na to, aby sa tá stránka vôbec načítala, prípadne dostala ku používateľovi do jeho počítača alebo do jeho telefónu, proste do zariadenia. A samozrejme veľkosť, že koľko to celé zaberá, aký veľký objem dát ide ku tomu používateľovi. Začneme teda tým počtom úloh. Pod počtom úloh si viete predstaviť requesty, ak ste trošku zdatnejší, že už poznáte ako keby nejaké requesty, že OK, tu sa mi načítava nejaké CSS-ko, JavaScripty, obrázky. Všetko to sú nejaké requesty, ktoré ako keby je potrebné spraviť, ale sú za tým samozrejme aj ďalšie nejaké requesty, alebo teda po slovensky nejaké úlohy, ktoré vôbec ten webový server napríklad musí spraviť na to, aby vygeneroval z toho vášho WordPressu niečo, čo bude vyzerať ako pekná webová stránka. Hej, čiže napríklad sú to všetky teda nejaké tie úlohy. Tu som naznačil niektoré tie veci, ktoré sa ako keby dá uriešiť. V praxi hej, nájdete často, alebo aj v tej literatúre, hej, cache, zapni cache, cacheuj, budeš mať rýchly web, OK. Cacheka môže byť fajn, cacheka je dobrý sluha, ale zlý pán, ak je zle nastavená, opäť si veľmi nepomôžete. A potom takým druhým nejakým, z môjho pohľadu, najviac vplyvným faktorom sú tie najmä nepotrebné súbory, ktoré si samozrejme ukážeme. Začneme teda tou cacheou. Rozumiete tomu, že čo je to tá cache? Stretli ste sa s týmto pojmom? Je tu niekto, kto napríklad nevie, čo je to znamená, že cacheovať alebo nejak prednačítovať. Cacheovanie si vieme predstaviť ako keby prednačítavanie nejakého obsahu. V tomto prípade je to o tom, že keď mám WordPress, tak mám proste jadro, mám tam nejaké články. Aby som dostal tomuto používateľovi tú našu webovú stránku, musí zbehnúť nejaké PHPčko, tam sa urobia nejaké funkcie, príkazy, naťahnú si data z databázy. V databáze sú uložené všetky naše, všetok náš obsah. Sú tam články, ak máte e-shop, sú tam produkty, ceny, komentáre, všetko nastavenie, či už témy, alebo samotné WordPressu. Nie sú tam jedine obrázky, tie sú priamo na, ako keby teda na tom file systéme uložené. Musia teda zbehnúť tú úlohy, musia tu sa data vyťahnúť, no ak to webový server dá nejako dokopy, vytvorí teda niečo, čo vyzerá ako webová stránka a pošle to používateľovi. Cacheovanie ako keby teda znamená to, že vynechám tieto kroky, prednačítam si dopredu tú nejakú kópiu toho webu, ako keby urobím raz toto kolečko, uložím si túto verziu a tomu používateľovi dávam potom dokola túto verziu, ako keby nemusím vykonávať to veľké kolečko. Veľmi to zrýchli teda celý ten proces, odbremeníte ten webový server. Väčšina problémov je vyriešená priame týmto. Čo je ale teda, to som vám možno samozrejme nepomohol, keďže to je naozaj veľmi dobre známe pravidlo,
Zapnúť kešku viete, hej, jedným pluginom máte to vybavené, hej, a stále to môže byť pomalé. Kešky ako také teda viete zapnúť pluginmi. Na niektorých hostingoch, či už tých špecializovaných, alebo potom najmä na tých väčších nejakých riešeniach, sú kešky priamo vyriešené aj ako keby na hostingu, kde teda nemusíte inštalovať žiaden plugin, ale je to teda priamo vec v hostingu, webový server to kešuje. A napríklad, ak poznáte aj náš vzdelaný hosting pre WordPress, tak napríklad ten je tiež tak nastavený, že kešuje priamo weby a nepotrebujete riešiť tú kešku nejako dodatočne. Ale samozrejme, o keške by sa dalo rozprávať na celú nejakú ďalšiu prednášku. Spomínal som tie nejaké dotazy na tie nepotrebné súbory. Ak viete, čo je to CSS súbor je viac menej to, čo rieši to, ako tá stránka bude vyzerať. Koľko si myslíte, že takých CSS súborov potrebuje nejaká obyčajná, toto je ukážka z môjho firemného webu, koľko takých súborov potrebuje a tá nejaká stránka, teda, aby sa zobrazila. Človek by si povedal, že stačil by možno aj jeden, hej? Konkrétna ukážka, 24. Podľa mňa hrozné číslo. Dáte si zobraziť zdrojový kód a je tam 24 CSS súborov. Hej, v ideálnom svete by nám možno stačil jeden a všetok, ako keby všetko to nastavenie, to, ako má tá webka vyzerať, by bolo práve v tom jednom súbore. A rozprávali tu už aj vedľa v miestnosti, rozprával to Juraj o tých premium šablónach. Práve toto je výsledok väčšinou nejakej premium šablóny, ktorá sama o sebe si ťahá 24 CSS súborov a 24 dotazov len na to, aby sa nejako vykreslila. Samozrejme, je to vecou aj pluginov. Niekedy až tak nelogické nastavenie, že povedzme napríklad na svojom webe mám plugin, ktorý ja dosť robím s WooCommerceom a celé tie e-shopy a má posielať nejaké e-maily klientom po nejakom čase, takzvané tie follow-up e-maily, že ahoj, páčilo sa ti u nás, hej, ako si bol spokojný s nákupom, zanechaj referenciu. Ten plugin nerobí nič na frontende, robí všetko cez backend a aj tak si ťahá CSS súbor na frontende a ako keby merateľne proste nájdete ho tu, že jeden z tých 24 je súbor, ktorý podľa mňa absolútne k ničomu nepotrebujem. Ak to ako keby nafúknete do nekonečna, tak proste stiaháte zbytočné súbory, ktoré k nikomu nič nerobia a svojím spôsobom to ako keby spomalujú. Mal som naznačené aj nejaké iné možnosti, ktoré samozrejme viete spolupracovať, ale ktoré viete zapracovať a ktoré vám ako keby odbremenia ten webový server. Sú to napríklad expirácia hlavičiek, a to sú už pomerne také technické veci, ktoré si potom môžete ako keby nájsť či už v tých článkoch, alebo samozrejme v tejto prezentácii, ale až taký vplyv nemajú. Stále je to o tom, že nastavenie expirácie týchto nejakých súborov, to je ako keby o tom nastavenie, že nastavíte, že dobre, JPEG súbory ukladaj jeden mesiac v prehľadači používateľa, to znamená, že ušetríte čas iba tomu, ktorý na váš používateľovi, ktorý chodí na vašu stránku pravidelne a povedzme, už si nemusí sťahovať to vaše logo, lebo už ho proste raz navštívil a to logo teda zmeníte raz za existenciu webu, takže ako keby ušetríte, ale v praxi ušetríte väčšinou naozaj maličký nejaký pomer, ale jasné, je fajn to mať, je to úplne jednoduché aktivovať, väčšinou to robíte cez súbor HTXS, ale zase ten prínos taký globálny je naozaj nie až taký úplne obrovský, lebo väčšinou tie články majú svoje nejaké obrázky a ušetríte naozaj také veci ako favicon sa nemusí stiahnuť, čo je tá ikonka v prehľadači, v Chrome vám to ukáže, tá záložka má svoju ikonku, alebo teda takéto nejaké veci. Určite sa môžete dočítať, hej, že image sprite si urobiť, že povedzme, keď sa pozriete, teraz to je obľúben, hej, ak sa ti páčil článok, zdieľaj svoj článok na Facebooku, na Google, na Twitteri. Dalo by sa povedať, že toto môže byť vlastne 5 samostatných obrázkov, ale napríklad táto technika vlastne robí to, že máte jeden veľký obrázok a ako keby cez CSS súbor si iba naťahujete, že dobre, táto pozícia je povedzme ten RSS feed, táto pozícia je ten Google Plus odkaz, táto pozícia je Facebookovej ikonka a do istej miery máte ten dotaz na ten server iba jeden miesto prijatých, ale zase to sú techniky, ktoré určite sa spomínajú, keď už vás nič nenapadne, viete sa zabrieť aj takýmito vecami, ale v praxi zase vám toho veľa nevyriešia, tie sekundy vám až tak nestiahnu, stiahnu vám možno nejaké milisekundy, hej, naozaj minimálne nejaké prínosy, ale môžete sa tomu venovať. Takže z môjho pohľadu určite nastaviť tú kešku a nenačítavať tie súbory. Je to najmä otázkou, ale témy. Hej, väčšinou to, že koľko ťahá tá vaša stránka tých súborov, či už CSS, alebo tých JavaScriptov, je väčšinou ten najväčšia, ako keby nejaká výsledok tej témy. Nevravím, že premium šablóny sú zlé, sám ich používam, ale teda od istého levelu sa tým šablónám už v podstate musíte vyhnúť a ako keby potrebujete niečo custom,
niečo, čo nebude ťahať 24 súborov len na to, aby to zobrazilo jednoduchú stránku produktu, ale niečo, čo bude efektívne a dnes nebude to proste využívať neefektívne takto zdroje. Ale väčšinou samozrejme už sú to drahšie veci, ktoré stoja nejakú prácu, ale väčšinou už na tom leveli, keď ich potrebujete, veľmi dobre zarobíte, alebo tá vaša webka zarába na to, aby ste si to mohli dovoliť. Ak nie, tak ma kľudne opravte. A na porovnanie teda, čo znamená, že tá šablona má na to vplyv. Máme nejaké dva weby a jeden z nich je zahraničný blog o WordPresse, inak ak nepoznáte, super vec, ak sa s WordPressom stretávate, alebo teda ak ste iba s tým začali, wpbeginner.com, množstvo obsahu, ako čo robiť, videá, prednášky. A to je práve ten príklad, čo som spomínal, že postavenie na trhu, že ak budem hovoriť o WordPresse a budem ľudí učiť, ako robiť WordPress, bol by veľký prúšvih, keby sme nemali optimalizovanú webku a vo výsledku ten rozdiel je teda takýto. Hej, je to magazín, na ktorom je množstvo obrázkov, množstvo rôznych preklikov. Vo výsledku ťahajú 82 nejakých súboríkov, 82 requestov a naopak neoptimalizované web podobného zamerania môže vyzerať takto, že proste je tam 200 tých úloh. Hej, takmer dvakrát taký rozdiel. Zaujímavým faktom môže byť aj to, že táto stránka potrebovala na svoje načítanie 8,5 MB, čo je takmer chore, alebo na rozdiel tohto proste pol megabajtu, 500 kilobajtov. Markantný rozdiel a toto je vyslovené o tom, že ako mám nastavenú šablónu, ako pracujem s tým obsahom a taký ten prebytok toho. Hej, že mám tam proste toho strašne veľa a vo výsledku, hej, ak si dáte pauzu cez obed, pojete na ten horný blok cez mobilný internet, tak vy veľmi rýchlo si vybucháte svoj dátový nejaký limit. Hej, takže poďme ďalej. Tým sa dostávame k tej veľkosti. Veľkosť webu ovplyvňujú najmä obrázky. Hej, to, že prečo ten web je rôzne veľký alebo rôzne malý, je ako keby výsledkom viacerých vecí, ale najväčšiu úlohu tu zahrajú obrázky. Jasne, opäť sa dočítate o minifikácii CSS súborov a pomerne takéto zložité technické pojmy, ktoré veľmi úplne s kľudom môžete ignorovať zatiaľ. Obrázky. Hej, prečo ten horný web bol veľký 8,5 MB? Naozaj hrozné číslo. Hej, lebo ťahal obrázky, ktorý tento mal viac ako, alebo mal 1,3 MB, tento mal dokonca 1,4 a tento dokonca 1,6 MB. Boli to úplne obyčajné ilustračné fotky. Je to nejaký článok o novom Samsungu Galaxy S7, či čo to je. Hej, jeho nejaké fotky, ale proste zbytočne v tom článku budem mať takéto veľké fotky, keď sú to proste naozaj maličké obrázčeky, ktoré by mi stačili, aby sa zobrazili takéto veľké, až keď si ich rozkliknem a nie keď si len bežne čítam tú stránku. Vo výsledku, hej, 8,5 MB. Prečítam si takýchto 10 článkov a môžem mať celkom problém. Zároveň tu možno vidno aj nejaké nevhodné formáty. Hej, ale aby som samozrejme neukazoval aj na nejakých iných, aj na svojom webe, úplne v pohode, hej, zlý rozmer obrázku, obrázok o rozmeru 1024 a potrebujem ako keby ho do miesta, kde mi stačí takmer približne polovičný rozmer. Vo výsledku by som optimalizáciou ušetril 350 kilobajtov, čo ak mám stránku o veľkosti 0,5 MB, tak 300 kilobajtov je celkom dosť, takže sa to napríklad určite oplatí optimalizovať. A myslím si, že dnes, keď prídem domov, tak keď si nájdem čas, tak to tam zapracujem. Hej, ale opäť až taký veľký problém mi to nerobilo, tak OK, existujem s tým, že nemám to dokonale, ale ako keby až takéto problém nie. Ale samozrejme, keby mi tam chodilo 100 000 ľudí denne, asi by som sa tým zapodieval. Optimalizácia obrázkov spočíva teda najmä v tom, že používam správne formáty, či JPEG, PNG, SVG. JPEG najmä na fotky, PNGčka skôr napríklad na také ikonky alebo napríklad nejaké jednofarebné ilustrácie a SVGčka, ak sa nemýlim, na vektorovú grafiku, ale môže ma niekto opraviť. A veľký vplyv má samozrejme rozmery. Ak mám napríklad náhľad produktu v e-shope, ten náhľad produktu je o rozmeroch napríklad 200x400, zbytočne tam uploadnem fotku 2000x4000 a potom to budem iba zmenšovať, keď vo výsledku stále je tam niečo obrovské a ja si to len zmenším, hej, zase zbytočne veľa a samozrejme nejaká kompresia. Kompresia je už také niečo technické a viem tam samozrejme riešiť stratovú kompresiu alebo bezstratovú, viete si to veľmi jednoducho predstaviť, ako keby ako sú zakodované tie obrázky a vo výsledku, že či ten obrázok má 200 kilobajtov alebo 100 kilobajtov. Určite po vás, ale nikto nechce, aby ste to robili ručne. Hej, môžete to robiť ručne, dalo sa to robiť ručne celkom šikovne vo Photoshope. Niekedy vám grafik dodá nejakú grafiku, pošle vám megové PNGčko, tak určite to nedávajte na stránku, ale keď tak ho poprosím, aby vám to posielal menšie, býval tam taký pekný odkaz, že export for web,
a ono vám to práve vyplulo také obrázky, ktoré boli proste trošku viac komprimované, zaberali vo výsledku možno z 1 MB, bali možno 200 KB, naozaj vyšlo to práve o to, aby to bolo čo najmenšie, bez nejakej, ak vôbec nejakej straty kvality vizuálnej. Dá sa to teda ale krásne robiť automaticky v prostredí WordPress. Existujú na to dva celkom šikovné pluginy, jeden z nich je WP Smash, ktorý, ak sa nemýlim, používal servery Yahoo. Funguje tak, že pri nahrávaní obrázka on ich posiela na nejaké externé servery, tam zbehne celý ten proces, tam sa to optimalizuje, tam z tých obrázkov vyhodia nepotrebné informácie a následne sa vám ako keby do toho adminu dostane už tie optimalizované obrázky. Ja som ho sám tiež používal, fungoval veľmi dobre až do nejakého času, kedy prestal fungovať. Sami to vyhlásili, že OK, nefungujeme, buďte trpezliví, odrezali nás a proste nefungujeme. Ja som až taký trpezlivý nebol a prešiel som práve na ten druhý. www Image Optimizer, ktorý napríklad aj prikladáme do našeho WordPressového hostingu, práve preto robí celkom dobrú robotu a robí to lokálne. Čiže to nahrávanie obrázkov je výrazne rýchlejšie, uploadujete obrázok, automaticky vám s ním urobí to, čo mu nastavíte, povedzme, zniží jeho kvalitu bez straty, bez viditeľnej straty kvality, čiže ako keby použije nejakú bezstratovú kompresiu, porozumie si JPEGom, s PNGčkom, s akýmikoľvek formátmi, ale väčšinou ho na klasickom hostingu nerozbeháte, lebo využíva nejaké systémové funkcie, ktoré z bezpečnostných dôvodov sú na väčšine zdieľaných hostingov vypnuté, ale napríklad na tých optimalizovaných hostingoch a pre WordPress a napríklad aj na tom, na čom sme ho povolili a funguje celkom teda pekne. Výhodou je, že ak už máte takéto weby, teda takéto obrázky na webe, viete ich hromadne opäť ako keby preťahnuť cez ten plugin, ako keby nemusíte ich tam áno nahrávať, proste on vie pracovať aj s už uloženými a obrázkami, takže ak máte nejaký blog, kde vám práve robia problémy takéto veľké obrázky, viete si to pekne jedným nejakým pluginom urobiť. Moje odporúčanie, ak dávate obrázky na web, určite sa snažte dodržať také pravidlo 100 kB pod 100 kB, aby mal ten obrázok. Ak má byť väčší, jasné, keď si potrebujem stiahnuť nejakú mapu katastra alebo čohokoľvek, tak to, asi to bude väčšie, ale dáte to treba ísť na rozklik. Kliknem, natiahnem sa mi väčšia, nejaký náhľad, niekde treba ísť do 100 kilobajtov, keď je to samozrejme možné. Hej, takže na veľkosť, najmä vplyv teda obrázky, jasné, minifikácia CSS. Sú to veci, ale ktoré vám napríklad už vo výsledku, alebo tá v praxi je to, že máte CSS-ko, sú tam nejaké riadky, ono to odstraňuje vlastne nadbytočné prázdne znaky, entery, také pomerne technické rozprávanie by to bolo, ale vo výsledku si tým pomôžete, že vám ušetrí z veľkosti webu možno 3 kilobajty. 3 kilobajty naozaj asi až tak riešiť. Akože môžete to riešiť, ale vo výsledku vám to zase až tak, keď ste nejaký maličký začínajúci, vôbec nemusíte až tak riešiť, ale OK, dá sa to. Tých možností samozrejme viacej. Posledným prvkom z toho nášho možno trojuholníka je samozrejme ten hosting, ktorý vplýva na rýchlosť webu. Hosting si viete predstaviť ako možno nejakú pevnú pôdu pod nohami. Ťažko by ste napríklad šprintovali na nejakom piesku, blate, kameňoch. Ne? Ten hosting je taká pevná pôda, že keď už urobíte všetko to na tom svojom webe, optimalizujete obrázky, naozaj vyhádžete všetky nepotrebné veci, máte custom tému, všetko to pekne ide, tak by bola škoda to zahodiť nejakým slabým hostingom, ktorý proste, keď mi tam prídu ľudia a budem predávať, mi to popadá na hlavu. Takže je dobré ako keby aj ten hostingom sa zaoberať a ako keby mať ho tak nastavený, aby spĺňal tie moje podmienky, ktoré potrebujem. Pri hostingu sa vieme baviť o viacerých veciach, vieme sa baviť o nejakom výkone, že OK, mám vzdelaný hosting, mám veľký server za veľa peňazí mesačne. OK, vieme riešiť nejakú škálovateľnosť, to napríklad znamená, že dobre, dneska mám 1000 ľudí na webe, zajtra to môže byť 2000 ľudí, o týždeň to môže byť 10 000 ľudí a o mesiac ma možno pozná pol Európy. A ako keby mať ten nejaký priestor, škálovať ten výkon, že OK, ustojí mi to tá webka, alebo vo výsledku, ak to nebude ustávať, alebo teda ak to nebude zvládať ten hosting, bude tá webka pomalá, či už pre používateľa, alebo teda pre vás, alebo sa tam vôbec ani nedostanete. Tých možností, o ktorých by sme sa tu vedeli rozprávať, je kopec. Možno takým zaujímavým poznatkom, Alex tu ráno rozprávala o CDN-ke, a ako jej veľmi pomohla. A pri jej globálnom blogu, ktorý má návštevnosť naozaj z rôznych kútov sveta, tak napríklad v tých článkoch sa určite dočítate, aktivuj si CDN-ko, je to super vec, tvoje obrázky sa budú načítavať z rôznych kútov sveta, ale ak máte slovenský blog, zbytočne to zapnete. A myslím si, že ak máte slovenský blog, tak úplne v pohode maj tú CDN-ku a nepoužívajte, ako skôr si tým spomalíte. Ja som to skúšal na svojom webe, naozaj úplne nezmyselná vlastne vec pre lokálny web. Ale samozrejme, ak máte zahraničný web
alebo náhodou nejaký celosvetový proste biznis, fakt, jak má Alex svoj cestovateľský blog, CDN-ko, super vec. Hej, tie obrázky sa budú načítovať z rôznych kútov sveta, zbytočne pôjdu z nášho malého Slovenska niekam do Ameriky. Dobrou správou je, že WordPress ako taký je výborne škálovateľný. To znamená, ak váš web je naozaj, hej, začínate, urobíte si webík, maličký, super, funguje. Ale ak naozaj prerazíte a spravíte na tom veľké weby, čo na Slovensku už máme kopec veľkých webov práve na WordPresse, a je to napríklad samotný denník je napríklad na WordPresse, Techbox, technologický magazín, Radio Express, je naozaj veľké firmy sa nebali toho WordPressu a išli do toho, majú veľké návštevnosti. Hej, teraz napríklad dosť návštevované stránky Started Up a všetky tie ich nejaké podstránky ako Sketcher, dizajnerský blog. Hej, sú to veľké weby, obrovské návštevnosti a zvláda to super, hej, čiže ten WordPress, keď dáte mu dobre železo, funguje rýchlo a ako keby debaty, argumenty typu, vieš čo, WordPress nerobí, to je strašne pomalé, ako náhle to naplníš a tam bude to pomalé, tak to si neberte k srdcu, treba to iba dobre nastaviť, všetko to bude v pohode. Ak sa teda bavíme o tých konkrétnych weboch, hej, naozaj veľké weby, načítajú sa hej, okolo jednej sekundy, hej, toto je Techbox na denníku N, Sketcher na tom Started Up, hej, tiež 1,34 sekundy. Čiže ak to dobre nastavíte, úplne v pohode, aj veľké weby, naozaj s množstvom obsahu, množstvom autorov, naozaj veľký content, veľká návštevnosť, množstvo komentárov, naozaj obrovské, šialené čísla, v pohode, hej, sekunda a pol, bez problémov, prečo nie. Hej, čiže pri výbere toho hostingu je dobre si potom ako keby vybrať to, čo potrebujete. Tá škála tých možností je samozrejme celkom pestrá, ak začínate skvelý začiatok vzdelanie webhosting za pár euro mesačne ste na webe. Ak vám to prestane stačiť, idete na nejaký virtuálny server, ak vám aj to prestane stačiť, môžete do nejakého cloudu, kde máte možno tých serverov viacej, veľmi dobre to vie potom škálovať, povedzme, ak máte nejaký e-shop, príde sezónna vec, typu napríklad Vianoce, začnú vám ľudia do toho búchať, tak pridávate servery a ste v kľude, v januári to všetko vypnite a zase ste v kľude. Alebo samozrejme potom ultimátne riešenie typu dedikovaný server, naozaj pre veľké servery, ale to ako keby možno asi málo kto z nás tu vôbec by niečo také potreboval. Ak sa bavíme, na trhu sú veľmi populárne, alebo teda aj na našom maličkom Slovensku povznikalo dosť veľa tých vzdelaných hostingov, práve pre WordPress. Specifikum oproti zahraničiu je, že keď si budete porovnávať nejaké WordPressové hostingy v zahraničí a u nás na Slovensku, tak tie naše slovenské práve vznikli na vzdelaných hostingoch. Tí zahraničné sú práve postavené väčšinou na nejakých virtuálnych serveroch, takže ako keby sa hodia pre tie väčšie projekty a samozrejme stojí aj radovo niekoľko desiatok eur mesačne alebo dolárov. Ten náš sme vyslovene postavili na vzdelanom hostingu k dispozícii, super vec. Určite, ak aj nehostujete u nás, ale hostujete niekde, určite pýtajte si PHP 7. Naozaj, ja som to na svojich weboch všetkých pozapínal, strašne sa mi zrýchlil web. Najmä WooCommerce, to má celkom rád tú PHP 7. Väčšina tých najpoužívanejších pluginov tém je už kompatibilná, už niekoľko mesiacov, takže funguje to krásne. A naozaj zrýchlite tým, ušetríte tým čas najmä sebe. Keď povedzme spracovávate objednávky, kliknete vybavená a veľmi rýchlo sa to refreshne. Na tom staršom PHPčku to pri naozaj veľkom WooCommerce zvyklo celkom dobre premýšľať a samozrejme nejaké veľké napríklad memory limity. Ale to sú veci zase také technickejšie, o ktorých sa kľudne môžeme baviť aj po prednáške, alebo prípadne ak máte nejaké dotazy, bez problémov sa pýtajte. Vo výsledku tie hostingy prinášajú väčšinou lepší chod toho vášho WordPressov webu. Napríklad, ak sa bavíme o tom našom hostingu, tak ten web sa zrýchlil priemerne o nejakých 35%, či už frontend, alebo aj teda tá práca so mnou, ale tak to sú také viac menej nejaké PR veci, ktoré asi nikoho nezaujímajú. A OK, ak aj nemáte náš hosting, viete si veľmi jednoducho pozrieť, aký mám ja hosting, aké mám hodnoty k dispozícii. Super pomockou je napríklad samotný WooCommerce, kde existuje niečo také ako stav systému, kliknete a ono vám to pekne vypíše. Máš verziu PHP 7, máš takýto memory limit, počte toľko to pamäte RAM máš v dispozícii, tieto všetky funkcie servera máš pozapínané, povypínané, viete si to ako keby skontrolovať, nemusíte robiť nejaké šialené veci, ako nahrať PHP My Info súbor na FTPčko a počte prehľadávať sa v tom priamo v administrácii WordPressu si to viete skontrolovať. Akýkoľvek hosting, ktorý máte k dispozícii. Hej. Naraz aj ten najlepší vzdelaný hosting, ktorý práve teda asi väčšinu z vás. Má tu niekto niečo iné ako vzdelaný hosting? Je tu niekto na nejakom VPS-ku? OK, jedna ruka, dve ruky, tri. Tak presne, raz vám možno aj ten vzdelaný hosting prestane stačiť. Prestane stačiť možno z toho dôvodu, že
OK, vám by možno aj stačilo, však si super, aj za 5 eur mesačne hostujem si do konca života. Ak to prestane stačiť, znamená, povedzme, že už mám návštevnosť možno 50 tisíc mesačne, možno 100 tisíc, možno tam mám toho veľa. Takže potom, ak vám prestane stačiť, tak tých možností samozrejme viacej. Môžete ísť na nejaký virtuálny server, kedy v porovnaní so vzdelaným hostingom tu mám viacero webíkov, ktoré sa snažia čo najlepšie teda, alebo teda načítavajú sa z tohto jedného webu. Virtuálny server praxi vám potom pomôže v tom, že váš web je sám na tom, váš web je sám na tom serveri a sám ako keby využíva tie zdroje servera a ich dispozitívny výkon iba pre vás. Hej, tie možnosti to ako keby potom, ale v praxi je to veľmi naozaj prirodzený krok, ktorý množstvo klientov aj u nás ako keby prechádza a úplne teda v pohode pokračujú zase ďalej, poskytuje to ďalší priestor na rast, takže pekne ako keby viete s tým rast. A spomínal som tu ten cloud. Špecifikum nejakou cloudu môže byť práve ako keby takéto. Máte nejaký e-shop, prídu Vianoce, hej, príde možno október, november, som na jednom serveri, OK, už mi ide nejaký koniec novembra, pridávam ďalší server, pridávam tretí, štvrtý, piatý. Na túto tému sa celkom dobre vyjadril môj kolega minulý rok na WordCampe Juraj Han, tak, takže kľudne si môžete pozrieť už aj na WordPress TV. A tá jeho prednáška práve o takomto nejakom škálovaní tej infraštruktúry, ale na to sú už také technickejšie veci, ale dá sa to proste stále riešiť, všetko to stále beží na WordPresse, stále za tým jedna obyčajná administrácia WordPressu alebo inštalácia, a ak aj napríklad poznáte vlastne najväčšiu hostingovú platformu WordPressu, wordpress.com, tak je to na pozadí tiež len stále jedna inštalácia WordPressu, ktorá má síce už milióny podstránok a proste milióny používateľov, ale stále to je jeden WordPress, ktorý, alebo veľmi podobný WordPress, ktorý máte aj vy na svojom webe, akurát je trošku inak optimalizovaný, pracujú na tom stovky ľudí a beží to na niečom takom, akurát tie čísla tu tých serverov by boli asi trošku ešte s nejakými, možno s nejakými nulami, s nulami za tým. Takže ak vám niekto bude tvrdiť, že WordPress je zlý, WordPress je pomalý, je to len o tom, že buď s tým nevie robiť, alebo proste to robí zle a beží to niekde, kde by to napríklad bežať nemalo. Takže pri hostingu napríklad, ak sa bavíme o tom, že ten hosting si viete fakt nastaviť o tom, že nadizajnovať si dobrý ten výkon, že proste OK, buď vzdelaný, myslieť možno na nejaký priestor naraz, že OK, vyvíjam, robím nejaký biznis, tak chcem, aby sa tomu biznisu darilo, tak aby som nespadol hneď na tom, že ten môj biznis narastie a zhodne na deň a zrazu to zhodí. Napríklad náš šéf Igor napísal veľmi dobrý článok minulý rok, prišiel na ten článok, koľko to bolo? To bolo desiatky tisíc, to bolo asi 130 tisíc ľudí za jeden deň došlo na ten článok a ako keby nič sa nedialo. Hej. Čiže proste, aby keď sa to stane, aby ste zbytočne neprišli o tom, hej, že keď napíšete nejaký článok, ktorý proste má zmeniť svet, tak nech sa tí ľudia ako keby môžu prečítať a nech nevidia nejaký error 500-kový a podobne. Ak sa teda bavíme o tej rýchlosti, existujú rôzne túly, ja veľmi rád používam prvý menovaný, čiže ako keby si chcete otestovať rýchlosť vášho webu, ako rýchlo sa načítava, koľko tých dotazov je potrebných, koľko tých dotazov on robí, alebo vôbec koľko zaberá. Super. A Pingdom, dáte tam URL-čku, on vám pekne vypíše, hej, naozaj crazy čísla, v tom sa dá šťúrať na nekonečne dlho. V dispozícii má aj taký monitoring, že vám vlastne dotazuje sa sám na ten web a napríklad viete si sledovať, či ten váš web beží alebo nebeží. Čiže do istej miery viete kontrolovať spoľahlivosť vášho hostingu, že OK, keď mi tvrdia, že to bude bežať, tak to beží alebo to nebeží. Google má tiež na to svoj nástroj, Google PageSpeed Insight. Ten je dobrý najmä v tom, že on vám zobrazuje tú stránku, vám ako keby ukazuje odlišné odporúčania, ukazuje vám aj najmä konkrétne odporúčania, ako sme mali v tom môjom príklade, že dobre zmenší ten rozmer obrázkov a ušetríš 350 kB. Ukazuje to aj na mobily, zvlášť aj na desktop, čo vlastne sa môže hodiť, že na mobily vám presne zoberie to, že ešte zmenší tie obrázky nielen tak, ako keby na tom desktope, ale teda výhodou je najmä teda to, že ukáže tie konkrétne odporúčania. A ak som teda aj spomínal tú minifikáciu tých CSS súborov, tak ak by to niekoho zaujímalo, tak on vám rovno urobí tie minifikované CSS súbory, viete si to stiahnuť a uploadnete to do vašej témy a tá téma už má minifikované súbory. Hej, dá sa to pekne použiť. A celkom taký ešte fajn tool je gtmetrix.com. Crazy čísla naozaj, a tam toľko faktorov, tam vám to opísmenkuje, očísluje, strašne veľa toho tam nájdete. Dávam nejaké skóre, typujem, že 85 lomítkov zo 100, tam sa v tom viete šťúrať. Práve všetky tie tooly sú zaujímavé v tom, že vám strašne veľa vecí ponúknú. Budú vám písať, že zapni si kompresiu, zmenši rozmer, povol toto, povol tamto, povol
čokoľvek, ale zase nie všetky veci vám pomôžu a s nie všetkými má možno zmysel sa babrať, najmä keď ste nejaký začínajúci podnikateľ, sám si to robíte, tak úplne efektívne proste robím to, čo má ako keby nejaký najväčší vplyv. Posledným menovaným je Google Analytics. Všetky tieto túly sú viac menej také laboratórne prostredia, lebo oni v praxi, OK, tento jeden má najbližšiu lokalitu z Holandska alebo z Stockholmu, takže keď testujete slovenskú webku, tak aj tak tá webka musí proste prejsť nejakú istú geografickú vzdialenosť. A nemusí to byť až také presné. Práve v Google Analytics nájdete čísla, reálne čísla, ktoré nameral Google Analytics reálnym používateľom, ktorí prišli na vašu stránku. Robí to tak štatisticky, čiže ako keby, keď máte nejakú násilnosť v tisíckách, tak tam možno nájdete niekoľko desiatok tých vzoriek, ale dávam to nejakú reálnu ako keby ukážku toho, že koľko reálne trvalo niektorým používateľom a niekedy tam nájdete také neskutočné čísla, že povedzme 18 sekúnd to niekomu trvalo na nejakom malom androide, ktorý proste nestíhal vykresliť všetky tie slidery, všetky tie veci. Či viete si to ako keby overiť, lebo v tom túle by vám to vyšlo krásne, že OK, 3 sekundy som v kľude, ale v tom analytice práve nájdete to, že alebo viete si zobrať si, povedzme, vo Firefoxe vám to ide lepšie ako v Opere, alebo v Safari, alebo v čomkoľvek, alebo v IEčku, aj keď IEčku už vlastne ani nie je v tom Edge, ak sa nemýlim. Takže Google Analytics je dobrý tiež pozerať, ale skôr ako keby v tom, že tam nájdete reálne čísla, ale ak máte málo navštevovaný web, nájdete tam málo vzoriek, nemusí to byť také smerodajné. OK, takže nejaká rekapitulácia. A z mojej strany by som určite odporúčal, ak si máte niečo odniesť, tak je to možno týchto 5 vecí. A že tá kvalita je vždy viac ako tá kvantita. Takže ak vám je dobre tvrdiť, že vieš čo, 30 pluginov je zlých, ak ich potrebujete, nemáte moc na výber, ale nech sú dobré. Na trhu je množstvo pluginov free, platených, práve preto sú niektoré tie platené a niektoré sú free, lebo tie platené to možno má vyriešené lepšie, funguje efektívnejšie, vo výsledku vám to nebude spomalovať web. A ľudí najmä stále aj tak zaujíma nejaký obsah, čiže snažte sa fokusovať na ten obsah. Hej, krásne blikajúce slidery, widgety, pop-up okna, všeličo. Aj niekedy aj tie sociálne siete, ako keby dosť vedia spomaliť všetky tie prekliky, klikni na páči sa mi, zdieľaj, hej, proste všetky tie veci vedia spomalovať. Takže ako keby vždy ten fokus na ten samotný obsah a napríklad najnašťovanejšie, alebo jeden z najnašťovanejších blogov a vlastne platforma Medium, keď si pozrite, tak to je vlastne biela stránka, v strede je text a čítam si, lebo som tam došiel kvôli tomu textu a nedošiel som tam kvôli tým preplneným bočným panelom, nejaké reklamy, bannery, to ešte na mňa vyskočí, kliknem X, otvorí sa to ešte väčšie. Hej, takže ľudia chodia kvôli obsahu, takže dávajte im obsah a jasne, keď potrebujete nejakú reklamu, tak OK, ale nemusí to byť proste preplacane. Menej úloh, menej dát, znamená teda menej tých nejakých súborov, proste keď sa dá, ale je to zase to je vecou nejakej témy tých pluginov a menej dát, samozrejme napríklad veľmi jednoducho tie obrázky, hej, neťahať, alebo nežiadať od používateľa 8 mega na načítanie jedného článku, ale pol mega by mohlo byť celkom v pohode. Dobrý hosting nie je nikdy zlý, ten vám škodu nikdy nespraví, takže ako keby má to dobre nadizvenzované, nastavené, môže to byť náš hosting, môže to byť akýkoľvek iný, keď ste s ním spokojní, prečo nie, budeme určite radi, ak to bude ten náš. V rámci WordCampu máme aj zľavu na ten WordPressový hosting, takže kľudne sa stavte u nás, vieme si o tom pokecať. A samozrejme, zvážte, čo má prínos, lebo tých vecí viete robiť do nekonečna, ale to, že to budete robiť do nekonečna, neznamená, že to bude mať aj nejaký nekonečne veľký prínos. Takže hej, zdravo odmerať si, čo potrebujem, OK, je to veľké, idem robiť obrázky, je to pomalé, idem skúšať niečo iné, proste robiť to, čo má nejaký prínos. A verím, že to, čo malo prínos, že by teda malo byť v tejto prezentácii. Silvio, otázka? Hej, ja mám otázku, ale predtým ešte chcem zazdieľať jeden plugin výborný, ktorý sa mi páči, je to Google PageSpeed Insights for WordPress, výborný, lebo tam vlastne ten plugin rovno ukáže, ako vníma Google tú vašu stránku a môžete si pozrieť, ktorá stránka sa najpomalšie načítava a tak ďalej, čiže výborný. A mám otázku na teba, že ktoré pluginy podľa tvojich skúseností najviac spomalujú web? A či niekedy aj odporúčaš ten plugin naozaj nahradiť, možno HTML kódom? Pluginov je veľké množstvo, napríklad ja som si párkrát pomohol, často to vidíte na blogoch, že napríklad práve v tom sidebare majú niečo také, že najčítanejšie články, najpopulárnejšie. Väčšinou to, existuje na to nejaký plugin, tuším WP Popular Post alebo niečo také. Práve on robí to, že OK, vám nejak ráta návštevnosť, všetko si to ale zapísať v databázi. A práve napríklad takéto pluginy viete jednoducho nahradiť, že si proste tie vaše obľúbené články určite sami. Však vy sami viete na tom blogu, že ktorý ten článok je asi najobľúbenejší, tak si tam dáte kľudne textový odkaz miesto pluginu
a už ste si ako keby ušetrili nejakú funkcionalitu. No a čo sa týka pluginov, ktoré spomalujú, tak ja vo veľkej miere nemám rád, až priam neznášam slidere. Určite Revolution Slider v každej téme je a podľa mňa je to najhoršie riešenie, ktoré existuje. Je deravé, pomalé a aj tak to je v každej téme a furt sa v tom píše, že je to deravé a aj tak sa to používa. Takže slider ako taký, lebo načítava množstvo JavaScriptov, CSS-kov a väčšinou tam aj idú strašne veľké obrázky. Z tých bežných, tak napríklad WooCommerce ako taký je sám o sebe celkom náročný na hosting, čiže ako keby rozbehať WooCommerce-ový e-shop na nejakom slabom hostingu vie byť trošku sranda, ale OK, dá sa to. A také nejaké pluginy, ktoré by mi to spomalili, ťažko povedať, lebo tých pluginov je väčšinou fakt, určite nespravíte chybu, ak si otvoríte wordpress.org a tam sú tie, tam je tá sekcia pluginy, tam sú nejaké favorites, tak tie najpoužívanejšie sú určite dobré. Takých, aby som ti vedel povedať konkrétne, že ktorý je zlý, tak to asi nie, lebo tým sa snažím vyhýbať, no. OK. A ešte nejaká otázka? OK, ak máme otázky. A ja ešte by som dokončil jednoducho. A nie všetko, ale teda veľká veda. Ja som tu možno teda spomínal všelijaké technické veci, možno menej technické, možno niektoré zložité. Nie všetko je veda. Úplne z praxe jednoduchý príklad. Došiel za mnou kolega, počúvaj, mám tu WordPress, je tam WooCommerce, strašne je to pomalé. Ja som si dal vylistovať produkty, čakal som 2 minúty, padlo to. Ja som to vyskúšal, tiež to nešlo. Pozerám, že Ježiši Kriste, čo to je. Hej, a obyčajne napríklad stránkovanie. Hej, nezabudnite, že vo WordPresse si kliknete na zobrazenie, viete si nastaviť, koľko napríklad produktov sa vám zobrazí na jedno nalistovanie, alebo napríklad koľko článkov stránok, čiže niekedy je takáto úplná banalita, ktorú si poviete, že je úplne že smiešná, aby toto niekto proste riešil, tak hold, tu svietilo, že 900, a keď sa mal na e-shope 700 produktov, tak proste sa nami načítavalo 700 produktov a teda malo to kolečko v tom chrome, malo teda čo robiť, aby sa dotočilo. Takže naozaj nie všetko je veľká veda a keď sa vám zdá, že váš WordPress je pomaly v backende, tak fakt si môže to byť aj niekedy takáto úplná banalita. Takže sú to také hračky a ten WordPress, ja ho mám rád, fakt kade chodím, tade o ňom hovorím, takže a dajú sa na ňom pekné veci teda robiť. Takže ak sú ešte nejaké otázky zo slajdu, kľudne. Tak máme tu niekoľko otázok. Prvá otázka, máš skúsenosti so službou newrelic.com 100 eur mesačne, ide o monitorovanie a analýzu webu. A Silvio mi o nej rozprával pred prednáškou, ale nemám s tým skúsenosť. Ak je to o monitorovaní, tak za 100 euro by som to fakt asi robila ja ručne, ale a nepoznám, neviem povedať, nemám s tým skúsenosti. Ale sú rôzne, ako keby práve tieto služby, ktoré monitorujú, ale s touto konkrétnou nemám. Ja by som k tomu monitorovaniu možno povedal Jetpack určite. Jetpack. Ak používate Jetpack na monitorovanie webu, aj keď tak, to už asi tak nesúvisí s tou rýchlosťou webu, ale OK, monitor Jetpacku funguje celkom pekne a ja s ním mám celkom dobrú skúsenosť, na našom hostingu nechodí takmer vôbec, takže určite odporúčam. Ďalšia otázka, ktorý je najlepší kešovací plugin? Kešovací plugin, túto otázku mám rád. A vo svete sa najčastejšie používa V3 Total Cache. Ja ho až tak rád nemám, príde mi pre bežného usera zbytočne zložitý. Sú tam 4 alebo 5 možností, ako kešovať, či to zapísujem do rámky, na disk, niekam, no sám som nevedel, že čo si mám navoliť. Takže ja používam rád VP Supercache, ale VP Supercache, ten je celkom dobrý, ten zapnem a OK, ide. Tie pluginy majú väčšinou presne, že zapnete kompresiu, celkom pekné možnosti. Myslím si, že tieto dva sú také najpoužívanejšie, ani jedným z nich nespravíte chybu. Ale ako som spomínal, ak bežíte na nejakom hostingu pre WordPress, tak väčšinou to budete mať vyriešené priamo v tom hostingu. A napríklad my to máme a napríklad aj VP Engine, oni majú tiež nejaký svoj kešovací plugin a práve vtedy treba všetky tie ostatné povypínať. Teda nemajú kešovací plugin, ale majú kešovanie priamo na serveri. Sa to vyvíja celkom zaujímavé, tu skáču tie komenty, hlasujú za ne. Tak ďalšia otázka. Ako si vie užívateľ otestovať svoj hosting, aby vedel do budúcna, či mu bude stačiť? No, dá sa to? A myslím si, že neviem, to možno a priamo asi povedať neviem, no teraz si ma zaskočil. Akože áno, určite sa to dá. Premýšľam na nejakou konkrétnou vecou, ako by sa to dalo asi otestovať. Škoda, že tu máme možno mojho kolegu, ten by asi vedel povedať, ale akože určite sa dajú nasimulovať nejaké podmienky, že čo to zvládne, ale povedzme, ako som spomínal v tých niektorých slajdu, že povedzme, OK, viete si minimálne pozrieť cez tento stav systému, že ak napríklad, áno, kľudne, alebo môže Igor teda povedať.
Možno také úplne najjednoduchšie riešenie je obyčajný stres test. Proste ak tú aplikáciu už máte spravenú, ten WordPress máte v tom stave, ako ho chcete prevádzkovať, keď vám tam príde tých 5 miliónov užívateľov naraz, tak treba tam pustiť stres testy. No, hej, išiel ako keby práve to, že ako si spustím taký ten stres test, no, že nejaká, ale myslím, že sú také služby, aj hackeri vám to vedia vlastne otestovať. Externé služby by som či povedal. Či to bude fungovať, aj Alex to skúšali asi otestovať, aj keď sama nevie, že to, ako to bolo. Alebo povedzte niekomu, že otestuj mi webku a on sa niekto už nájde, že kto vám to testuje, ale hej, no. Potom ďalšia zaujímavá, či môže pomôcť v rýchlosti načítavania lazy load? Môže pomôcť. Ja som ho napríklad nespomínal. Veľmi dobrá otázka. Kto položil? Je to bolo o slajdu, že? Anonym. Anonym. Prihláste sa dobrovoľne. OK. A lazy load je celkom fajn vec, keď dobre funguje. Ja som sa stretol aj s nefungujúcim lazy loadom. A to takým, že napríklad na iPhone mi to nefungovalo. Čiže ak dobre funguje, to super vec, lebo ak sa s tým pojmom nestretli, je to taká tá vec, že scrollujete a tie obrázky sa vám načítajú postupne. Niekedy až keď moc rýchlo scrollujete, tak predbehnete ten lazy loading, že teda vidíte biele miesta, až potom sa vám načíta. Je to super vec, používa to aj množstvo WordPressových tém, väčšinou tie premium šablóny to majú. Ale napríklad taká jedna moja obľúbená, to má nejak zvláštne nakodené a OK, na desktope to funguje, ale napríklad na iPhone to nefunguje. No a bohužiaľ ignorovať iPhone nemôžem. Takže je to super vec, vie to pomôcť tomu. Nezbaví ma to tej veľkosti, ale zbaví ma to toho prvotného načítania. Že teda na to, aby sa mi načítala stránka, tak nemusí si stiahnuť celý content, ale stiahnem si ako keby ten above fold, čiže iba to, čo vidím a všetko pod tým, ako keby, ak máme treba aj tú plátno, tak ako keby všetko dolu sa mi bude načítavať až v reáli, keď to potrebujem a áno, vie to teda urýchliť to načítanie webu, ak to správne funguje. Takže určite áno. Dobrá otázka. Posledná otázka. Čo ak sa zmení element, ktorý je nakešovaný a je nastavená expirácia? Zmení sa v keše hneď alebo čaká na koniec expirácie? Dobrá otázka. A ja si myslím, môžem, ak to teda nebude správne, malo by to byť tak, že vlastne ak je to nakešované, tak tá keška to servíruje a ide, malo by to ísť ako keby z kešky. A tým pádom expirácia bude mať vplyv, až ako keby mi sa zruší tá nakešovaná verzia a vytvorí sa nová. Čiže ak mením expiráciu na nakešovanom webe, tak dokým platí tá keška, tak by to asi nemalo ísť. Aj keď tá expirácia sa robí cez ATX, cez súbor, ktorý by mohol na to vplyv, ideálne asi vyskúšať, lebo ale zase bude to mať poľa mať taký minimálny vplyv a keška sa dá väčšinou vždy aj vymazať. Že ak aj máte napríklad cez tie pluginy nakešované niečo, väčšinou každý z tých pluginov obsahuje niečo také, že delete cache, on vám proste zmazne tie cache a oni sa vlastne aj tie cache väčšinou mažú po nejakom čase, napríklad na čo sa mažú po hodine alebo po 10 minútach, záleží, ak sa nastaví. Takže OK, ja myslím, že by to malo byť tak, že keška a až potom pri zmene kešky sa, by sa mala tá expirácia hlavičiek. Ale nemusí to byť úplne, že... Ja osobne, keď si chcem byť istý, že zmena sa hneď prejaví, ja iba vymažem keš. No, najhoršie sa stane, že tak. Ten prvý, čo si na to klikne, sa to načíta ľahšie. Tá keška je vlastne o tom, že ten prvý, ktorý vám tam príde na tú stránku, povedzme, ak máte kešku nastavenú na hodinu, to je ako keby aj dobrá vlastne vec, že je rozdiel nastaviť, že aj tá dobre nastavená keška vie hrať veľký rozdiel. Ak máte návštevnosť maličku a máte nastavenú kešku, že sa vám máže každú minútu, tak keď vám chodí niekto na web každú hodinu, tak vlastne každý z tých používateľov dostane nekešovanú verziu, takže tá vaša keška je absolútne na nič. Ale ak máte napríklad ten Igorov článok, ktorý mal 130 tisíc používateľov, tak tam by stačila aj minútová keška, alebo proste každú, tam bolo, v každú sekundu tam bolo 300 ľudí, tak OK, minútku by dostávali, vždycky z tých 300 ľudí by treba ísť dostali, jeden z nich by dostal nekešovanú verziu a všetci ostatní kešovanú. Takže ako keby aj tá keška vie byť taká, vie hrať strašnú úlohu a je dobre sa ako keby zamyslať nad tým, že ako ju nastaviť, tú kešku. Dobre, nejaké otázky ešte z publika? Dobre, tak ďakujeme za prezentáciu. Ďakujem. Ja ešte dodám k afterparty. Keď máte niekto problém s odvozom alebo niekto ide a má voľné miesta v aute, môžete sa dobrovoľne, poprosím vás, dobrovoľne, prihlásiť pri registračnom stoliku, tam sedí jeden z našich organizátorov, iba sa mu nahlásite, že chceli by ste ísť, len nemáte odvoz, alebo máte auto, máte voľné miesto, aby sme sa vedeli nejak potom dopraviť tam. Dobre, ďakujem. A ja ešte, ak môžem, ešte, ak by som mohol, ak vlastne sa zaujímate o WordPress, už to tu Peťo spomínal v predchádzajúcej prednáške,
Ak sa zaujímate o WordPress, či už ste používateľ, alebo aj pokročili ste developer, alebo proste chcete sa o tom dozvedieť, pravidelne robíme meetupy. Robíme ich tu v Bratislave, robia sa v Žiline, Štefan robí v Nitre, alebo teda nejak sa tam spolupodiela na tom v Nitre. V Košiciach sa robia naozaj, v každom kúte Slovenska sa robia pravidelné každomesačné meetupy. Takže kľudne choďte, ja napríklad spolu s Katkou organizujem tie bratislavské, takže stretávame sa každý mesiac, riešime nejaké takéto podobné témy, vieme vyriešiť nejaký váš problém, vieme proste zdieľať. A je to samozrejme aj priestor pre vás, že keď vás niečo v tom WordPresse, alebo teda už viete niečo v WordPresse robiť. Ja som tiež raz prvýkrát vystúpil na takom nejakom meetupe a teraz vám tu prednášam o tom. Takže je to aj priestor pre vás, že proste keď chcete, viete sa podeliť o tie vaše skúsenosti a viete tu trebať budúci rok stať na mojom mieste a porozprávať niečo ďalšie. Ďakujem. Dobre, ďakujeme.